Takže čaute krasavci moji, začíname hneď z ostra, nebudeme sa s tým srať, lebo už si dosť premárnil času, tak aj jak ja, takže ti idem niečo teraz vysvetliť behom 2 minútiek, jo? A tých bude ešte viacej, takže si to ulož, budeš to potrebovať a pôjdeme ďalej, jo? Cez celú knihu, konkrétne túto knihu, tam berem inšpiráciu, nemusíš si ju kupovať, už som to spravil za teba. A ti budem prinášať z nej len to najlepšie, jo? Zhruba 2., 3. deň, kedy sa mi bude chceť, kedy bude nejaká odozva, kedy mi za to dosť zaplatíš, vtedy sa ti budem venovať, jo? Sranda samozrejme, jo? Takže zahryzneme sa do toho, jo? A toto je veľmi silný nástroj a treba to aplikovať. To, čo ti ja teraz hovorím, tak to budeš používať, bo inak ťa budem chodiť strašiť, jo? Takže začíname. Ako prvé je dôležité naučiť sa hovoriť slovo nie. Je to veľmi dôležitý nástroj, treba ho používať, ja ho používam, uľahčuje mi to život, vydeláva mi to viacej peňazí a generuje mi to viacej hlavne času a zbavovať sa všelijakých takých existencií, vieš, lebo veľa ľudí ťa zaťažuje nezmyslami, ktoré nechceš ty počúvať, jo? A medzi nimi môže byť aj tvoja rodina, tvoja priateľka, milenka a podobne, jo? Takže ako hocikto, to platí úplne na každého, na mamu, na otca, úplne na každého. Nauč sa hovoriť slovo nie. Keď sa ti to proste nechce, nemáš pri tom dobrý pocit, myslíš si, že keď povieš nie, že niekoho tým nasereš, áno, možno tým nasereš, ale v podstate to musíš robiť, aby si uľahčil život, aby si mal viacej času na seba. Aby si potom nehovoril, že ja som povedal áno, ale a teraz si týždeň to vyčítaš, lebo musíš robiť akú kokotinu, ktorú si absolútne nechcel povedať, jo? Takže naučiť sa hovoriť slovo nie. Vysvetlím v krátkosti, len takých tých pointoch, jo? Väčšina ľudí má problém nie preto, že by boli slabí, ale preto, že sa boja sklamať iných. To sme si už povedali, chápeš? Už som ti to povedal, jo? Ale sa zamysli nad tým a počúvaj to znova a znova a aplikuj. Ti hovorím, budem ťa chodiť strašiť po nocách, jo? Strašiť ťa budem. Problém nastáva, keď stále hovoríš áno ostatným. Veľmi často tým hovoríš nie sám sebe. Prečítame znova, pre slabšie povahy, jo? Problém nastáva, keď stále hovoríš áno ostatným. Veľmi často tým hovoríš nie sám sebe. Zamysli sa nad tým, nechám ti čas, počúvaj to dookola, uvedom si, čo to vlastne znamená, jo? Super veci, ako nie, mne to strašne ušetrilo ako idiotov, no vyskúšaj to, uvidíš, funguje to. Tým, keď nehovoríš nie, vlastne sa obetuješ ty za toho druhého, jo? To znamená, že obetuješ svoj čas, svoju energiu na to, že si to nechcel robiť a robíš to, jo? Bullshit, čistý bullshit. A svoj pokoj. Jo? Bullshit, nerob to. Povedz nie, hotovo. Ten človek sa nasere, nenasere, tebe to je úplne jedno. Neber na nich ohľad. Ľudia musia brať ohľad na teba. Povedať nie je úplne normálna vec. Takisto ako povedať áno. Jo? Stoici učili, že máš chrániť svoju myseľ ako pevnosť. Zamysli sa nad tým a dodržuj to. Posledná pointa, keď si, proste ti to prečítam, zamysli sa nad tým, vysvetlím krátko. Nie je egoizmus povedať nie, je to rešpekt k samému sebe. To znamená, že keď povieš nie, tak to tak aj myslíš a máš to ukončené. A podľa toho sa riaď. Normálne ľudia, ktorí ťa nechcú využívať, to úplne normálne pochopia, zoberú to, nenaserú sa a hlavne budú vidieť, že máš hodnotu, a budú sa k tebe aj inak správať. Mám to rád, robím to, aplikujem to, zdvíha to sebavedomie. Tam nejde o nejakú povýšenosť alebo niečo, ale ide o ten pokoj a začni to používať. A platí to na každého. Na každého. Vieš? Začni to používať. Uvidíš. To je všetko na dnes. Nezabudni to lajknúť. Voľakú odozvu mi tam daj, alebo keď ti vadia moje vlasy, že ich češem tuto vlastne doľava, jo? Tak mi napíš, že chceš, aby som ich česal doprava, alebo ja neviem, že mám voľaké hodinky na hovno, alebo ja neviem, kľudne to lajkuj a vidíme sa inokedy. Ahoj.